Je štvrtok, 6. január. Nasledujú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Pravoslávni veriaci v Srbsku dnes oslavujú štedrý večer a podľa tradícií pália dubové konáriky, tzv. Badňak. Zúčastňujú sa aj na liturgiách a v spoločnosti najbližších pri bohatých stoloch strávia večer pred najradostnejším kresťanským sviatkom, ktorý oslavujú zajtra, a to je narodenie Ježiša Krista. Prezident Srbska Aleksandar Vučić poslal dnes vianočný pozdrav jeho svetosti srbskému patriarchovi Porfiriovi, duchovným Srbskej pravoslávnej cirkvi a všetkým veriacim, ktorí slávia Vianoce podľa juliánskeho kalendára. V pozdrave sa píše, citujeme, vám, duchovným rehoľníkom a všetkým veriacim srdečne blahoželám k sviatku narodenia Krista, pamätajúc na veľkú Božiu lásku k človeku, ktorá bola prejavená narodením pána Ježiša Krista, želám nám, aby ňou inšpirovaní sme spoločne kráčali do budúcnosti, oddane pracovali v prospech našej vlasti a našich občanov, prispievali k pokroku a rozvoju. Nech je vianočná radosť podnetom pre upevňovanie trvalých hodnôt, pokoja, tolerancie a bratskej lásky. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že prihlasovanie mladých vo veku od 16 do 29 rokov na získanie jednorázovej finančnej pomoci vo výške 100 eur začne 15. januára a potrvá do 30. januára s tým, že s vyplácaním sa začne od 1. februára. Ďalej informoval, že pomoc zdravotníkom vo výške po 10 000 dinárov sa začne vyplácať od 14. januára a dôchodcovia dostanú na svoje účty po 20 000 dinárov 10. februára. Minister poľnohospodárstva, vodohospodárstva a lesníctva Branislav Nedimovič vyhlásil, že Srbsko v roku 2021 vyviezlo mimo svojich hraníc potraviny v hodnote viac ako 5 miliárd dolárov, čo je zatiaľ najviac v histórii. V novom roku očakáva ešte lepšie výsledky. Zdôraznil, že ministerstvo sa snaží motivovať čo najviac mladých ľudí, aby sa venovali oblasti poľnohospodárstva a okrem iného ministerstvo poskytuje dobré dotácie pre start-up projekty. Minister ďalej povedal, že štát v minulom roku identifikoval 1350 hektárov opustenej pôdy a že pozemky sa prenajímajú prostredníctvom elektronických aukcií. Podľa Nedimoviča budú potraviny v budúcnosti čoraz dôležitejšie a drahšie, najmä pšenica, kukurica, soja a ostatné obilniny. Srbsko je úplne pripravené pre otvorený Balkán, v rámci ktorého sa rušia hranice pri vývoze potravín. V Srbsku sa po novoročných sviatkoch zvýšil počet pacientov v COVID-ambulanciách. Mnohé z nich predĺžili pracovný čas až do 22. hodiny. Zvýšenie je citeľné aj v Starej Pazove. V porovnaní s útorkom v stredu bol zvýšený počet testovaných občanov. V číslach v útorok to bolo 54 prehliadok, v stredu až 142 prehliadok. Z toho 92 pacientov podstúpilo testovanie a pozitívne výsledky malo 47 osôb. Zajtra je deň pracovného pokoja, ale COVID-ambulancia bude mať službu od 7. do 13. hodiny, no v prípade nadmerne zvýšeného počtu pacientov v pohotovosti bude aj druhá smena zdravotníkov, vyhlásila riaditeľka domu zdravia doktorka Snežana Tabakovičová. Zajtra budú mať službu aj oddelenia všeobecnej medicíny v Starej a Novej Pazove a v Starých Bánovciach od 8. do 14. hodiny a zajtra bude mať službu v Starej Pazove aj pediatria. Očkovacie centrum počas pravoslávnych vianočných sviatkov nepracuje. Ministerka ochrany životného prostredia Irena Vujovičová dnes vyhlásila, že v oblastiach Starej planiny a Kučaj Beľanice od dnes platí najvyšší stupeň ochrany štátu v rámci platného procesu ich ochrany ako národných parkov. Ministerka vysvetlila, že ide o dve oblasti, ktoré budú po viac ako 40 rokoch vyhlásené za národné parky, a to vďaka svojim prírodným bohatstvám. Národný park Stará planina bude zahrňovať rozlohu 116 000 hektárov a Národný park Kučaj Beľanice asi 45 000 hektárov. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove pri kontrole dopravy na území obce pokutovali štyroch šoférov, ktorí viedli motorové vozidlá pod vplyvom návykových látok. V Novej Pazove zastavili 62-ročného vodiča, ktorý šoféroval auto značky Polo pod vplyvom opiátov. V Starých Bánovciach 36-ročný vodič auta značky Golf šoféroval pod vplyvom marihuany a kokainu. Polícia v Nových Bánovciach zastavila 36-ročného vodiča auta značky Peugeot pod vplyvom amfetamínov a
v Starej Pazove bol odhalený prípad, kedy 21-ročný vodič auta značky BMW bol pozitívny na marihuanu. Spomínaná štvorica bola zadržaná na 12 hodín a kvôli porušeniu predpisov budú predvedení pred priestupkový súd. Ešte jeden apel zo strany verejného podniku Putevi Srbije. Apelujú na všetkých účastníkov v doprave, aby boli mimoriadne opatrní kvôli zvýšenej intenzite premávky, ktorá sa očakáva počas pravoslávnych Vianoc. Možné sú aj hmly a poľadovica a v horských oblastiach aj snehové zrážky. V celom Srbsku sú cestári a mechanizácia na teréne 24 hodín denne a dbajú o dobrú priechodnosť všetkých ciest s cieľom bezpečného toku premávky. V zimnom období je nevyhnutné, aby bolo auto zabezpečené zimnou výbavou, v horských a kopcovitých oblastiach sú potrebné aj reťaze. Zajtra 7. januára si pripomíname výročie narodenia významného staropazovčana profesora Michala Filipa. Prvým profesorom na katedre slovakistiky v Jugoslávii bol Michal Filip, ktorý v Starej Pazove žil v rokoch 1915 až 1989. Známy je širokej verejnosti ako jazykovedec, režisér, kultúrny historik, pedagóg a nestor vojvodinskej slovakistiky. Narodil sa v sedliackej rodine. Ako žiak Petrovského gymnázia pôsobil v literárnom krúžku Sládkovič a v časopise Náš život uverejnil svoju prvotinu, tragickú prózu o Adamovi Vlčiakovi. Počas štúdií slavistiky v Belehrade viedol Belehradsko-Pazovskú odbočku Spolku československých vysokoškolákov. Najprv pôsobil v Pazovskej škole. Po okupácii roku 1941 ho prepustili zo štátnej služby. Odišiel do Belehradu a odtiaľ za profesora do Kovačice. Počas národno-oslobodzovacieho boja pôsobil v Boľovciach a v Petrovci bol pri zakladaní slovenskej brigády. Po vojne pôsobil ako profesor slovenčiny a srbčiny na gymnáziu v Petrovci. Tu dal základy nového pedagogického, literárneho a divadelného života v škole a osade. Režíroval niekoľko divadelných hier, opísal dejiny Petrovského divadelníctva a do slovenčiny prekladal Cankarove diela. Na filologickej fakulte Belehradskej univerzity pracoval 15 rokov, a ako lektor slovenského a českého jazyka a pohostinia je na Filozofickej fakulte v Bratislave. Keď sa na Filozofickej fakulte v Novom Sade otvorila katedra slovakistiky, paralelne pracoval v Novom Sade a v Belehrade. V roku 1969 stal sa odborným spolupracovníkom pre slovenský jazyk na Novosadskej univerzite. Po smrti VHV-ho pripravil a zredigoval súborné dielo Hurbana. Profesor Filip písal čítanky, učebnice, prekladal zo srbochorváčtiny, slovinčiny, češtiny, poľštiny. Zozbíral i porekadlá príslovia, úslovia, nadávky a vyhrášky zo Starej Pazovy. Bol prvým zberateľom staropazovských ľudových piesní. Po ňom zostala cenná kniha z lingvistiky, štúdie a články. V piatok polooblačno, narovnako sa budú striedať oblačné a slnečné intervaly. Bude dosť chladno, najnižšia teplota minus 1 a najvyššia len 4 stupne. Slabší vietor pocítime prevažne zo severovýchodu. A ako bodka meninové informácie, dnes je vo vojvodinskom kalendári uvedené zjavenie Krista Pána Gašpar Melichar Baltazár a zajtra má meniny Bohuslava. Na dnes to už bolo z našej strany všetko. Majte sa pekne a ak oslavujete vianočné pravoslávne sviatky, šťastné a veselé.